Čus, ja som Prasko, vítajte v ďalšieho videa. Toto je také video, že vám vlastne poviem, že čo mám ako na pláne, lebo teraz som moc netočil, teraz som sa iba proste flákal, aj škola je dosť učivá, ale to vám proste poviem. Neviem, či bude počuť aj to auto v zábere, ako, lebo mám hru takú Car Parking 2. Nie, no 2. Keď si tu ste zahrali ešte, multiplayer. A tak vám to poviem, že ako moc som teraz netočil, lebo proste som nechcel, mal som svoju robotu, učila škola, blbosti, tak som proste moc netočil. Ale teraz nebojte sa, budem točiť, nie že som nejaký mŕtvý youtuber alebo niečo také, mám na pláne ešte točiť dosť videí. A mám na pláne teraz, chcel som si kúpiť buginu spalovaciu ako detskú, na ktorú nie je potrebný vodičák, lebo nemám vodičák. Že by som jazdil po týteši, offroad a takto, že by som natáčal taký content. Proste bolo by to zaujímavé, ale potom na buginu ani nevyšiel moc rozpočet, nie je najlacnejšia, dosť to stojí nejakých 1000 eur. 1000 eur nemám. A mám v pláne teraz niečo iné, zatiaľ teraz budem kupovať babetu, keby ste sa pýtali konkrétne aká to bude to 210, klasická. Ale som na ňu docela zvedavý, že jak to pôjde vlastne a tak. Aj z toho bude nejaký content, no keď sa to bude ako kaziť a budem to rekonštruhovať a tieto, aj to z toho budú videá. A proste nebojte sa, neskončil som ešte budú videá, len teraz sa mi proste nechcelo, mám svoje záležitosti hociaké. Tak proste budú aj z tejto hry videá, aj po tomto videu mám na pláne natočiť ešte aj z tejto hry. A čo ešte zaujímavé mám v pláne, tak sa nebojte, neskončil som. Je to hra, ako som získal také peniaze herné, na tie zlaté goldy, tak ešte pôjdem toto. Toto sa všetko, nedáva ten mobil. Tak budú ako ešte aj z tejto hry videa, ježiš, mobil to moc nedáva. Ešte keď to aj nahrávam. Aj mobil by nebol zlý nápad si kúpiť nový. Hoci aké veci by sa mi hodili. Už som to robil, super. No tak, nestrachoval som, toto bolo také ako kratšie video, má iba 2 minúty. Ale nevadí, to som vás chcel iba vysvetliť, že ako neskončil som, že čo je ako v pláne. Nebudem vám ešte hovoriť aj ukazovať tú babetu, že jaký som to mal v pláne, lebo vy ste ho ešte, no, proste nebudem spoilerovať. Potom uvidíte, ale uvidíte, že sa vám fakt oplatí počkať, tak mi dajte odber. To budú fakt zaujímavé videá, našiel som takú najkrajšiu z Vazoša. Není najlacnejšia z tých drahších. Rovno mám poviem sa aj 350 eur. Ako, není to, že nejak strašne veľa, ani najmenej. Proste, ale tak som vám to vlastne vysvetlil. Tak, neručte ešte odber, ešte sa vám to oplatí ho nechať. Ale teraz budem docela aktívny. Tak budem sa snažiť byť aktívny, keď mi to neprevýši život a niečo také. Veci, ktoré ja potrebujem. No, tak. Ideme ešte to druhé video spraviť a čus.